aby som vám povedal, že táto nádherná myšlienka chrániť našu Zem vznikla vlastne vo vesmíre. Vo vesmíre v mysliach kozmonautov, ktorí zhruba pred tými 20 až 25 rokmi vyleteli hore a videli tú bezbrannú a krásnu planétu, našu planétu Modrú Zem. Vtedy ich napadlo, že je potrebné vytvoriť aspoň jeden jediný deň v roku, kedy si pripomenieme, že ju musíme chrániť. Ten deň je dnes a ten deň budeme spolu sláviť a pripomenieme si to, že bez vás mladých, určite túto planétu nezachránime. Takže je to vo vašich rukách a teším sa na to, že budeme spoločne chrániť životné prostredie pre vás, pre ďalšie pokolenia, proste pre nás všetkých. Došlapneme tieto fľaše a tuto urobíme otvor a máme pripravený kontajner. Má vlastne patronát nad týmto stromčekom. Dúfajme, že sa stromčekom bude dariť v týchto priestoroch dobre a že nikdy nevyhynú. A pekne to drž a to pomaličky zasypajte. Jedeme si ostatní si. No a teraz ďalší kolektív by mal plniť ďalšiu. Takže ešte raz dávajte pozor. Z každej školy majú byť 5-členné družstva na každé stanovište. Opakujem, 5-členné družstva na každé stanovište. Stanovište 6, treba ich všetky prejsť, získavate potom body a najúspešnejší budú vyhodnotení. Takže prosím na stanovište číslo 4. Musíme nájsť číslo 4. Škola Rozkvet, druhé miesto základná škola Slovanská. Víťazový potles, základná škola slovenských partizánov. Základná škola Povazka Teplá. A prvé miesto, prosím, potles pre zástupcu základnej školy Slovenska.